Rodiny v uliciach, zbití a zatknutí známi, strach o príbuzných, keď režim vypne internet. Bielorusi intenzívne sledujú, čo sa deje u nich doma a viacerí popisujú pocity ako zmiešané. Pocity hnevu sú to aj hrdosť za svoj národ, čo už Bielorusi ako národ dávno necítili. Strašne ma to celé mrzí, je mi to ľúto. Je mi to ľúto, že nemôžem podporiť svoj národ. Je to obrovská nespravodlivosť, lebo ľudia nevyžadujú nič od vlády okrem toho, aby správne boli zratané hlasy. Je to fajn, že ako sa zmobilizovali ľudia proti tým voľbom zmanipulovaným, ale na druhej strane to, čo sa deje, je absolútne desivé. Ako ľudí bijú, ako ich mučia, ako ich zatýkajú. Rôznia sa aj očakávania. V Lukašenkov odchod mladí Bielorusi dúfajú, no nie všetci. V to aj veria. Sám Lukašenko, bohužiaľ, ja si nemyslím, že odíde. Jemu nezáleží na krajine, keby záleželo, on už by vyhlasil, že odchádza. A on si myslím, že je v šoku, ale zatiaľ neodstúpil. Odíde z toho postu? Áno. Lebo on nemá inú cestu, ho nepodporuje takmer nikto v štáte a takto nemôže fungovať vláda. Ak nie on, tak tí ďalší príslušníci režimu, ktorí pochopia, že tá loď sa potapá. Dúfam v to najlepšie, ale pripravujem sa k tomu, že možno aj sa nič nezmení. Pád režimu by mohol viacerým zmeniť život aj tu. Napríklad doprášiť otázku návratu domov. Ja nevidím problém vrátiť sa do krajiny, v ktorej vážia ľudí, v ktorej vážia ich hlasy, v ktorej vážia ich názory, ale zatiaľ to nie je možné kvôli tomuto režimu. Ja tam mám rodinu, mám kamarátov a verím, že keby som mohla byť užitočná a rešpektovaná v svojej krajine, že by som našla dobré zamestnanie, ja by som sa vrátila. No a kým sú tu, vnímajú, ako na dianie reagujú Slováci. Ako na Slovensku Slováci prejavujú solidaritu, preto vás všetkých chcem poprosiť Slovákov, aby ste naozaj dali tým Bielorusom vedieť, že nie sú sami. Gabriela Kajtárová, televízia Markíza.